Tak idem prvýkrát túto trať, uvidíme, čo nás čaká, trať je suchá, máme zadný náhon, tak uvidíme, ako sa bude šmýkať nové pneumatiky a vyskúšame to. Tak umiestniť by som sa chcel čo najlepšie samozrejme, ale je to moja prvá sezóna, čiže nejak ani nečakám tam nejaké zázraky, čiže budem rád, keď dojdem do cieľa celý. Je to autoservis Mikar, Pečovská Nová Ves a DJ Snowman, vďaka ktorým sú to sponzory, vďaka ktorým môžem vlastne dnes tu štartovať a týmto im aj ďakujem. Je to veľmi najlepšie, ale tak zasúťažili sme si. Po druhej som bol 54. myslím. No, tak celkom pekne, ale treba vylepšiť techniku a jazdu takisto.